v dnešnom videu a dneska hráme hru Las Manzanas od youtubera Manky a dneska si ju zahráme, ukážem vám, čo tam bude, ako to tu vyzerá a potom si ju aj vy môžete zahrať. Tak, poďme na to, že hneď tuto na začiatku máme takéto welcome, potom tu je také, neviem, jak to mám povedať, čo to je, pódium a tuto je taký rebríček a ja som tu, lebo ja som si to ešte včera, ale aj dneska som si to prezeral, že čo tu natočím a tak, takže ja som prvý, tuto je aj Markus youtuber, aj Theodor FGM Plays, takže to je Manky, takže dajte mu odber aj Markusovi, aj Rolibobos, aj Kikifn. Takže my si zoberieme toto auto a ideme to tu preskúmať. Tak a ideme. Šup. Takže prvá je tu benzínka a uvidíme, že či tu aj budú nejaké domy alebo proste také. To tiež uvidíte, takže vystúpime. A... Oh. Aha. Takže ja si asi kúpim z tohto mrazáku nič a ešte tu si zoberiem nič a ideme to zaplatiť nikomu. OK. A tu je benzínka. To aj ste mohli vidieť na jeho YouTube videu, takže takto, takže nastúpime a ideme ďalej. Tuto je tá policajná stanica. Vystúpime a ukážem vám, že to je takto. Tu si môže lahnúť Kikifn a Rolibobos. Tak, ideme hore. Tu je tu nebude vrtuľník. Tu si môžem sadnúť. Toto je pripojené akože Brookhaven, že tá policajná stanica, čo je v Brookhavene, to mi pripomína. OK, takže nastúpime už do toho policajného, už to, lebo uvidíme, aké je rýchle auto, ja som ešte nezdedil v policajnom, ideme. Šú, OK, oveľa rýchlejšie. Toto si ukážeme nakoniec. To si ukážeme nakoniec. Ideme sem, do tohto. Ježiši, prečo tak búra toto auto? Tak, toto je asi hotel. No poďme sa pozrieť. Oh. Aha. Ja som zasunul, zasvietíme. Pekný hotel. Wow, Manky. Krásne izby. Yes. Záchod tu nesmie chýbať. Vystúp. To je tiež takisto. OK, on to zmenil, lebo on to mal minulé, že nič tu nemal. On to zmenil, dobre Manky. Výborne. My asi ideme na ďalšiu budovu, čo to je, takže ja vyskočím z tohto. Uí. OK, ideme. Nastúpime do auta. Tak, a ideme ďalej. Toto je také, že taký skatepark. A škoda, že tu Ježišmarja, môžem tam ísť sem. Počkaj, skúsime ísť s autom. No, to je také rýchle to auto. Tak. Nie. Áno. A poď. Dík.
Ježiš. No choď. Dobre. OK. Toto asi nedopadlo dobre. Ideme ďalej a tu je toto ihrisko, ktoré vyzerá akože dosť pekne. Aha, som sám, nevadí. OK, tu poskáčeme. Tu je funguje šmíkalka. Dík, funguje naozaj toto? Funguje. Aha, tak nie. Nevadí toto? Ne. No takže vám ešte ukážem toto koleso a my sa presunieme na štadión. OK, takže toto je štadión a čau.